Farmári, otvorte! Kluci, to je ten ze Slovenska. Jo, Fakt? to bude on, kámo. Farmári! Je doma niekto? Ty vole. Dobrý deň. Jo, je doma to ste, vieš? Ahoj. Pekný deň prajem, farmári. Když se otevřela brána a já jsem z dálky viděl hospodáře Martina, tak jsem věděl okamžitě, o koho jde, takže jsem měl fakt velkou radost, že ho vidím. Dneska som tu namiesto vašeho farmára Honzu. Veľmi ma mrzí. Bohužiaľ skončil v rukách lekárov. Pevne verím, že čo najskôr vyzdravie a vráti sa k vám, pretože farmu tu máte krásnu, ako pozerám. Ja som s ním hovoril. Povedal mi, že ste šikovní farmári, ale že vám treba občas pripomenúť to, na čo tu vlastne ste. Takže sa o to pokúsim, aby ste si to uvedomili. No a prišiel som ho zastúpiť aj na kontrolu úloh. Bebe, ty si farmárka týždňa však. Áno. Vy by ste mali vedieť, že každý týždeň máte možnosť získať 50 mincí, teda jedna minca má hodnotu 2500 korún. A vy si takto môžete, a teda mali by ste, si počas farmy nazbierať 1 milión korún, ktorý ale vyhrá iba jeden z vás. A na to, aby ste ho získali v plnej výške, musíte si veľmi dať záležať aj na detailoch. Musíte byť dôslední. Máme v tom jasno? Viete, prečo ste tu? Ano. Bebe, si pripravená na kontrolu úloh? Ještě bych potřebovala čas, ale jsem připravena. Čas nemáš. Želí, poď. Tak začneme asi u králikárny. 2 králíci se nám chodí kamarádit spolu, ale přeskakují jenom k sobě. Aha. Ale jinak je to... A je to kluk a holka? No to nevíme. Ty to nerozoznáš? No rozoznám, ale nekoukala jsem na ně. Prečo ťa to nezaujíma? Jsem měla spoustu jiné práce. No, tak u těch králíčků je to trošku složitý, protože jak jsou chlupatý, tak tam není vidět. Tak Bebe, toto je prasačí chlívek? Ano. Mali ste nejaký plánik k nemu? Až. Akorát tady měly být závětrný tady ty 2 strany, ale tím, že my jsme to podsadili víc dozadu a tady závětří spíš od toho kurníku, tak jsem to vyměnila. To je dobré, lebo si sa prispôsobila podmienkam miestnym. To je v poriadku. To sa mi páči. Si rozmýšľal? Dobre. Kedy si naposledy videla prasátko? A jaké bolo veľké? 3 roky zpátky. No, a aké bolo veľké? Velké. Ukáž. Že veľkú svinu si videla. Ja sa bojím, že tu máš veľkú dieru. Dobře. Takže sem by som určite dal ešte jednu dosku, aby vám nezdrhla hneď prvý deň. A možno aj tam tá diera je na zváženie, ale stačí len tú spodnú možno posunúť trocha vyššie. Dobře. Měl hodně dotazů a já už jsem se bála, že mi dojdou i argumenty na ty stavby.